poviem niečo, čo som v živote nepovedal o manifestovaní. Normálne, hneď sa k tomu dostanem. Dobrý deň, chcela bych sa vás zeptať, že meditácie môže opravdu provozovať každý, jestli tam nejsú nejaké omezení. Niekde som četla, že to niekomu môže i ublížiť. Počúvajte, keď prečítate takúto vec, čítate kráviny. Ľudia šíria po internete hovadiny, blbosti, takže nemusíte veriť všetkému, čo vidíte, čo počujete a tak ďalej. Keď vám niekto hovorí, že meditovanie je zlé, alebo aj veľa z náboženstva, veľa kresťanov mi píše, že aké meditujem, cítim sa tak nádherne, ale to je asi proti Bohu. Pozrite sa na meditovanie inak. Predstavte si, že nejaký svako, nejaký typek po rannej smene príde domov o 15. po obede, môj ocino kedysi, príde domov, naje sa, trošku si prečíta, neviem, noviny, správy a potom sa ide natiahnuť na gauč. Nikto nie je doma, láhne si, dá ruky za hlavu a nespí. Hovorievalo sa drieme. A človek je hore, relaxuje, má vypnutú hlavu. Ten týpek, ktorý aj nevie, čo znamená slovo meditácia, medituje. Robí niečo zlé, škodlivé. To je stav, kedy máte uvoľnenú myseľ a máte veľa fóriem meditácie. Je aj meditovanie, kedy pozorujete myšlienky, iba ste a pozorujete ich. Je meditovanie, kedy sa sústredíte na vnútro, na tep srdca, ide vám tam pozornosť. Prestaňme robiť, alebo prestaňte robiť okolo meditácie, že normálne, že to je normálne mágia, zakázané, nebezpečné. Meditovanie je úplne, tá základná meditácia je úplne prirodzený stav ľudského tela. Je prirodzený stav ľudského tela. Dobre. Chcem sa spýtať, môžem si manifestovať, respektíve vizualizovať aj viac vecí naraz, alebo sa treba sústrediť na jednu, ako keď sa podarí, a to keď sa podarí prejsť na druhú. Ďakujem. Už som to vysvetloval v nejakom videu, je to vo videokurze manifestácie kompletne vysvetlené, ale aby ste v tom nemali chaos, ideálne je sústrediť sa na jednu vec, ktorú chcete dosiahnuť, získať, alebo keď ich je viac, ak to viete spojiť do jednej vizualizácie a do vizualizácie, do ktorej viete zahrnúť kompletnú zmenu vášho lifestylu, môžete to robiť celé naraz. Nikdy nerobte, že idem vizualizovať peniaze, potom idem vizualizovať auto, potom po obede lásku, potom podvečer zdravie. To je lietanie z reality do reality, nikde sa nepohnete, manifestovanie nikde. Dobre, dneska máme Magic Date 12.12. Idem vám teda povedať, čo som vám chcel povedať. Poviem vám veľmi niečo vážne. Všetci, ktorí sa zaujímate o manifestovanie, vypočujte si toto až do konca. Všímam si, že veľa ľudí robí takú jednu chybu, ktorú som nevedel ani definovať, ani som nevedel dlhé roky ako keby opísať, uvedomiť si ju a spätne, keď sa na to pozerám, túto chybu som robil veľmi často aj ja. A zistujem, že je to normálne prirodzené, pretože vyrastáme v spoločnosti a vo svete, kde musíme mať všetci nejakú stále nejaký dôkaz z tej reality, že sa tá realita mení. Nejakú fyzickú evidenciu, niečo hmatateľné. Niečo, že už sa to mení. Ľudia si začnú manifestovať a na druhý deň hľadajú ten dôkaz z toho, kde je tá manifestácia. Hneď, alebo v ten deň. Nebodaj sa stane niečo, čo ich mozog, ich hlava, ich rozum označí za opačné tomu, čo chcú zmanifestovať, tak už Ježiši, mne sa nedá, ja niečo robím zlé, realita ide proti mne. Skutočný manifestor, a že vám tu sedí pred kamerou motherfucking manifestor Michal Drienik. Skutočný manifestor vie, nie dúfa, nie verí, nie chcel by, vie, že manifestovanie nie je o žiadnom pýtaní si, želaní si, dúfaní si, vizualizovaní a potom na to zabudnúť, občas si ho poafirmovať a potom ísť tým svetom a mať chaos v hlave, v pocitoch, emóciách, byť na Instagrame, na TikToku závislý, hneď si ísť drnkať káčera 3-krát za deň, pozrieť porno, ísť fajčiť krabičku denne, piť alkohol, chaos,
reagovať, zlé je dobre, zlé je dobre, zlé je dobre, a čo sa deje v politike, a dane sa zvyšujú, a vláda, a vojna, a neviem, pandémia, a kadečo. Pohltení do veci, na ktoré nemajú vplyv. Pohltení do veci, na ktoré nemajú vplyv. Potom sú v úzkosti, v obavách, v strese. Neuvedomujú si, že nie sú povinní mať ten stres, tie úzkosti, tie obavy. Je to len predkladané a vy si vyberáte, aké pocity budete velebiť a učiť vaše telo. A teda, čo vám chcem povedať, skutočný manifestor, ktorý sa to už naučí, príjme to, pochopí to, vie, že tá manifestácia sa žije vnútri, bez toho, aby ste čakali fyzickú evidenciu vo vašej realite. Tá manifestácia, tá zmena reality, ktorú chcete, to splnenie želania, to, čo chcete, aby ste mali, žili, zmenili, to sa žije vnútri. To sa žije vnútri pocitom, predstavou, myšlienkou, obrazom. Vy keď si poviete, že idete odteraz a navždy meniť svoju realitu podľa svojich predstav, vás nemá čo zaujímať, či to môžete chytiť, či sa to mení, či to ku vám prichádza. Pretože keď to budete stále chcieť len chytiť, tak to nikdy nepríde a nikdy vám to nezasvieti. Stále to bude len lietať zhasnuté okolo, pretože vy to svetielko, vy to musíte mať vnútri. Uvedomte si, že fyzická realita je len prejav tej energie, tých myšlienok, tých vibrácií a hlavne aj kolektívneho vedomia, aj spoločnosti, toho, čo sa všade deje. Toto je zaplatených strašne veľa premenných. A vy keď vnútri si uvedomíte, som vnútri bohatý, mám tie pocity, som vnútri spokojný, šťastný, zaľúbený, plný lásky, zdravý, keď tá vaša schopnosť vytvárať si ten pocit a tú energiu a tie myšlienky bude jediným ukazovateľom pre vás toho, že je to skutočné, potom sa to prejaví aj v tej hmotnej realite. Vo vašom vnútri, vo vašej hlave, v mozgu, v rozume, v pocitoch, v predstavách, v tom, ak reagujete na ten svet, musíte byť už ten bohatý, zdravý, úspešný, šťastný, spokojný človek. Prestaňte to hľadať v tom vonkajšku. Anielikovia mi posielajú znaky. Videl som anielské číslo. Asi sa mi nedarí, pretože som musel zaplatiť o euro 20 viacej. A rozliala sa mi káva, tak asi je všetko zle. A ja som si želal piatok vyhrám na Expresse 10 000 eur, lebo najlepšie Vianoce sú na Expresse a nevyhral som, takže asi to nefunguje a není to a kedy už. Chápete, že ten ocikaný Matrix, ten systém, nie je ani ocikaný a zlý. Vám bude len ukazovať, či vás to zaujíma, či nie. Vy si teraz začnete niečo meniť vnútri, vizualizovať, afirmovať, jednoducho manifestujete. A vám život začne predkladať úplne halúze, blbosti, kráviny, ktoré vás sú vytočiť, nasrať. Dôkazy o tom, že to nefunguje. Ale on není zlý. On chce žrať vašu energiu. Tak to vám ukáže, aha, Karol, naseriem ťa či nie? A vy, naserieš. A beriete to ako dôkaz. Ten dôkaz, to vnútro, musíte žiť vnútri. Vy to musíte žiť vnútri, tú realitu. Nie stále sa snažiť žrať to, čo je a hľadať to, a kedy to už bude a idem si už podať Eurojackpot a lotériu a bože a šéf mi kedy už zdvihne. To tam len vidíte, kde je vaša trpezlivosť, kde je hranica. Vy keď prídete po tú hranicu, po tú trpezlivosť, prestaňte vám nervy, úzkosti, uvedomte si, kriticky sa na seba pozrite a bože, a žijeme v takej dobe, kedy sú ľudia také, ja to volám, že pusis. Ako šušky, babiky, tínedžeri, usoplavené decka. Včera som dal sem vystrihnuté z kontextu video na Instagram, že osobnostný rozvoj nie je pre lúzrov. A hneď som mal 2 komentáre, že nemal by si takto súdiť a to je príliš drsné vyjadrenie. Vo svete sa dejú také hrozné veci,
Že by ste sa dogrcali, keby o nich viete, keby ich vidíte. A vás sa tu dotýkajú nejaké kraviny. Alebo že ja vám úprimne poviem, že ste usoplavené baby. Alebo minule som mal s niekým rozhovor a hovorím mu, takto som poťukal po hrudi, lebo sa sťažoval na život. A že ak sa ty nezmeníš, život sa ti nikdy nezmení. Schop sa, buď chlap, lebo chlapi sa radi sťažujú, že a hovorím, byť chlapom je ťažké, máme to na plecech a ideš, riešiš. A nebuď až taký, bože, tak vyprávaš. Tak si naser, keď nechceš počuť pravdu. Ďalej, buď klamaný pozlátkom sveta, všetci sa hrajú na lásku všade, Vianoce všetci sa ľúbia, ale všetky firmy chcú najradšej čo najviac zarobiť. Štát je tu pre vás, štát vás zdaní aj o trenky, oriť, o všetko. Svet nie je taký láskavúčky, ak sa tu všetci hrajú. Nebojte sa, prišla byť nejaká iná pandémia, iné niečo a nejakej skupine ľudí by bolo nahovorené, že druhá skupina ľudí je zlá, tak už by sa šlo proti ním. Uvedomte si, že vy vnútri musíte byť iní. A ja vám to hovorím úprimne. Ja som strašne úprimný. Ja vám všetko poviem na rovinu. Ja sa tu nehrám, že a choďte odpúšťať, alebo koľko ľudí má. Vydal som knihu, že Alchymia blahobytu je o peniazoch a niekto mi predtým v kúse písal, že ja mám problém s peniazmi, ja ich k sebe nikdy nepritiahnem, ja som zakliatý, ja mám zlú karmu, ja musím v sebe vyriešiť nejaké detské traumy a minulé životy. A ten človek, ja som napísal, že už si nepamätám ak presne, ale že kúp si tú knihu, prečítaj si to, prestaň riešiť minulosť a karmy a rodičov a kadečo a uvedom si, že tú druhú realitu novú nosíš v sebe. Človek zapracoval a podarilo sa mu získať, čo chcel. Pretože prestal klásť tú vinu do toho iného človeka, minulosti, karmy, do spoločnosti a uvedomil si, že môžem vnútri zmeniť. Vidíte, všimajte si, ja vám nehovorím, že svet je nádherný, že sa tu všetci ľúbia a bla bla bla. Ja vám to poviem na rovinu a poviem vám, že v sebe to môžete zmeniť a zmení sa vám to vo vašej realite. Nika Tomáška sa pýta, akú knihu. Alchymia blahobytu. Tú knihu som vydal v máji tohto roku. Alchymia blahobytu je aj ako audiokniha. No a ja som vám chcel povedať, že hrozne často som tento problém mal aj ja v minulosti. Že podarilo sa mi veľmi veľa zmanifestovať a občas som narážal na niečo, čo som vnímal ako väčšie. A vnútri som sa teda akože snažil vizualizovať, afirmoval som, ale chytal ma ten Matrix, chytal ma, že som to ešte nemal, že to není a že kde to je a hľadal som ten fyzický dôkaz, aby som sa na tom mohol nálepiť, že sa mi v tom darí, v čom som chcel napríklad. Až som si uvedomil, že veď robím strašnú blbosť, ako robí väčšina ľudí, že ráno si vizualizujem večer a potom behám po tom svete a kúkam, že kde to je. To je taká naivita, taký blbý pohľad, ako keby, pozrite, ja som vyrastal na chalupe, na horách. Ja som proste v kuse sme rilovali, štiepali drevo, kosil som, pracoval som od malička a to by bola taká istá hlúposť, ako keby sme zasadili, ja neviem, zemiaky. Mal zemiačky, keď sadíme zemiaky, by sme ich zasadili a aby som prišiel na druhý deň, že kde sú? Kde sú vyrastené nové zemiaky? Kde sú vyrastené? Keby potrebujem ten dôkaz, alebo a keď si zasadíte kvietok alebo nejakú rastlinku a odmietnete to vôbec hnojiť, polievať, starať sa o to a na druhý deň to vytrhajte z toho kvetina, čo kurva, to nefunguje. Všetko chce čas. A to je to vaše vnútro, tá dôvera v ten proces, ktorý máte mať. Nehľadajte to hneď vonku, kde sa čo mení. Vy hľadajte, premyšľam už inak, cítim sa už inak, už nie som taký reaktívny. Veci ma už len tak nenaserú. Keď som mal posledný seminár manifestácie, taký chlap, Alois, tam hovoril, že pracuje na seba, teda, že býval strašne taký nasratý, že on veľa šoferuje a išiel nejaký detko cez cestu, cez prechod, on zvykom má nervy, že starý, ak ide pomaly, a že teraz už nie, že si povie, že to je Ujo, ktorý ide cez prechod a má svoje tempo a je v kľude, ten človek za tým volantom, čo to hovorí, chápete, ten osobnostný rast a rozvoj, to ide ruka v ruke s tým manifestovaním. Jaj, priatelia, život si tvoríte, realitu si tvoríte.
alebo ja to len ako, jak to povedal po slovensky, je to spolutvorba reality. Prídu veci, ktorým musíte čeliť a riešiť, jasné. Ja teraz nehovorím, že vy, keď chcete, poviem príklad, byť finančne bohatí, že vy teraz, keď tie financie reálne nemáte ešte na účte, že na tom internet bankingu alebo vo vrecku, že si máte ísť teraz kúpovať veci za posledné peniaze. Nie, vy máte byť vnútri bohatí. A byť vnútri bohatý znamená, že sa vás nedotýkajú veci, že ste spokojní len tak. A to je akékoľvek želanie. Pretože želanie na začiatku je emočne nedostatok toho, čo chcete. Máte negatívny pocit, negatívnu emóciu, to je definícia reality, definícia zmeny reality. Potom, to je prvý bod, druhý bod, viete to pomenovať. Viete povedať, čo chcete, čo presne, koľko toho, kde koho stretnú, s kým byť, aký mať zážitok, aké zdravie, aké telo, aké auto, aký životný štýl. Viete to už to zadefinovala emócia, život, už ste to zadefinovali vy. A už sa to len naučite si predstaviť, ak by to mohlo vyzerať. Alebo sa to naučite pomenovať správnou afirmáciou alebo nastavením sveta, vety, ktoré nastavujú svet. A strážte si tie pocity, nech ten manifestor, nech je vo vás vnútri, tá realita sa začne učesávať, meniť. Začnete byť v správny čas na správnom mieste. Budete mať pocit, že hore na obláčiku sedí nejaký kamarát, ktorý vám všetko ukladá pred vás tak, aby to bolo nádherné. Len vy si musíte uvedomiť, že ten zásratý pocit, ktorý hľadáte, to je vnútri. Vy ste ako portál, vy ste niečo, čo sa prehádzuje medzi realitami na základe toho, aký pocity dlhodobo viete držať. To nie je o tom, že vy k sebe priťahujete situácie. K sebe nič nepriťahujete. Vy sa prelaďujete medzi realitami. A toto, keď si uvedomíte, že už sa idete ako keby prelať z jednej mapy realít alebo z jednej zavretej gule, kde veľa realít chcete ísť do významnejšej zmeny, do inej, tak vás stojíte vždy na prelome. To sa volá, že na hranici, ako edge. Stojíte na prelome, že vás vždy tá stará realita bude chcieť zachytiť, aby ste z nej neodišli, lebo vy ju krmíte svojim. Pozrite, keď ste vystresovaní, nervózni, bojíte sa, máte obavy, neviete, čo bude, čo máte, málo energie. Pretože to vyčerpáva. Ten Matrix vás berie tú energiu. Vy vždy, keď ste na prelome, že sa snažíte a idete ako keby už do inej reality, príde skúška, ale to nie sú skúšky, že či si dostatočne silný. Ten Matrix sa vôbec nezaujíma o nejaký váš rast duše. On skúša, že ako by z vás ešte dostal tú pozornosť, aby ste zabudli na tú realitu, do ktorej sa chcete presunúť. Aby vás ťahol naspäť, aby ste sa zase zaciklili. Aby ste si zase o mesiac povedali, že Ježiši Mária, už by som mal niečo so životom spraviť. Presne ako Ladislav píše, že to je ako svaly po jednom cvičení. Že proste fakt, že chodíte do fitka, cvičíte pravidelne. Lebo viete, že tá pravidelnosť, tá konzistentnosť, to nie je, že dám jeden tréning a hľadám na sebe výsledok, ani 10 tréningov. To je dlhodobá práca. Tam, čo hľadáte dôkaz, že pôjdete raz v živote do fitka a na druhý deň sa pozriete v zrkadle, či to malo význam, vy zistíte, že nemalo, nebodaj ste ešte o kilo ťažší, lebo voda. Tak si poviete, tak cvičiť to bol mýtus. Cvičenie nefunguje. Lebo jeden deň ste si vizualizovali, na druhý deň ste nezískali 100 eur, ktoré ste si vizualizovali, tak manifestovanie je mýtus, to nefunguje. Chápete? To je ako fakt zasadiť nejaké semienko do zeme, jablčko, hocičo. Na druhý deň prídete, nič nevyrastlo. To je mýtus, to takto nefunguje. Vidíte, aká je absurdita? Vykašľať sa na manifestovanie, nezobrať to vážne. To je, alebo poviem vám to inak. Máte napríklad 40 rokov. 40 rokov ste žili Matrixom. Teraz čakáte, že za týždeň učenia sa o manifestovaní, že vy zrazu budete nový človek. Že vy tých 40 rokov naprogramovania zmizne takto. Že tomu hneď naplno uveríte. To je transformácia. To je transformácia.
Pavlova Monika píše, spolutvorba reality je super názov, pretože aj tak je nad nami vyššia moc, ktorá to aj tak urobí po svojom. Tak, či? Nemyslel som to tak. Myslel som to tak, že nás tu ovplyvňuje, ktorý mám toto štúdio, v ktorom práve som. Zrovna toto je v takom paneláku, ako keby dole. Žije tu veľa ľudí sa tu pohybuje. Vaše energetické pole sa nachádza aj v energetických poliach iných ľudí. To je 20% toho, čo sa vám deje, ovplyvňuje aj to okolie. Preto stále hovorím, dávajte si pozor, s kým trávite čas, s kým sa rozprávate, kto je vo vašej blízkosti. Má to na vás nejaký vplyv, ale zase slabomyselní ľudia, alebo takí, že rádi sú v roli obete, mňa iba ovplyvňuje okolie, a nič nemôžem urobiť, lebo okolie. Povedal som 20%. Vy máte dominantnú silu, 80%. Tak keby vezmete 20 boxeristov na 80 boxeristov, tak čo asi? Čo? Tých 80 povie, že bože, je ich tu 20, to nás ovplyvňuje, to my nevyhráme. Čítam vaše komentáre, priatelia. Ak máte nejaké otázočky, to, čo som vám chcel povedať, som vám už práve teraz povedal. Miško, čo ty a závislosti, ako si na tom? Som závislý na vzduchu, vode a jedle. A závislosť, ktorej by som sa mohol zbaviť, ale nechcem, je káva. Je pitie kávy. Nazdar Pedro Chytrák, dobre. Ahoj Miško, čo buduješ teraz? Priatelia, prezradím vám, čo o chvíľu vyjde. Nikde som to nehovoril. Držal som to v tajnosti veľmi dlho. Na moje zvyky strašne dlho. Dobre, keďže sa Pedro pýta, je čas to povedať. Po Vianociach, veľmi skoro, vyjde odo mňa von niečo, čo sa bude dať zakúpiť zhruba iba 2 týždne. Iba 2 týždne to bude k zakúpeniu. Prístup, kto si to kúpi, bude mať k tomu navždy. A bude to možné k tomu sa dostať iba 2 týždne. A bude to pomerne lacné. Nemám ešte vymyslený názov, ale bude to niečo k radikálnej zmene od nového roka. Lebo ľudia si dávajú predsavzatia, chcú sa zmeniť. Proste normálne reborn, znovu zrodenie, videokurs. Vyjde videokurs mám to rozplánované 5 až 7 videí podľa toho, aké dlhé ich urobím. Na všetky životné oblasti, osobnostný rozvoj, normálne na tabuli s nákresmi. Vyjde nový videokurs po Vianociach a bude sa kúpiť zhruba iba 2 týždne. Premýšľam, že do 10. januára. A ešte premýšľam nad tým, že obmedzím množstvo, koľko ich predám, koľko ich dám von. Premýšľam, že to obmedzím pre 300 ľudí alebo pre 500 ľudí. Nech ľudia, ktorí to myslia so sebou vážne, so zmenou, nech konajú tú akciu a ostatní, čo budú neskoro, majú smolu. Nebude to dostupné, bude sa to dať kúpiť iba 2 týždne. Bude to online produkt, áno, bude to videokurs. Ako sú moje videokurzy manifestácie sebavedomia, meditovania, cesta muža, tak vyjde nový videokurs a bude sa dať kúpiť iba 2 týždne. Už na ňom pracujem, je to naplánované už 2 mesiace, čiže to je čo? 2 mesiace som o tom nepovedal. Dolče Saša píše, nemyslím si, že ľudia čakajú výsledky za týždeň, skôr sú frustrovaní, keď to robia už viac mesiacov a stále nič bez zmeny alebo ešte aj horšie. A to je tvoj pohľad, ale ja mám pohľad z praxe, keďže ja mám za deň stovky správ. A každý deň medzi tými správami je niekto, kto manifestuje 3 dni a nemá to. Každý deň. Každý jeden deň. Samozrejme, keď niekto niečo robí, že už dlhodobo a nič sa mu nemení, niekde robí chybu. Tú chybu treba nájsť, pretože zmena reality, transurfing, zákon príťažlivosti, ak to tak chcete volať, funguje stále. To nemá stopku, to nemá výnimky. Nie je človeka, komu by to v momente, v tomto, ak toto rozprávam, práve nešlapalo. To šlape stále. Normálne predstavte si, že každý pocit a myšlienka, názor na svet, ktorý teraz máte, tak
pred vami roluje budúcnosť, že skladá pred vami, čo je 2 týždne dopredu stále. A kedykoľvek to zmeníte, skladáte niečo iné. A teraz v tom sa ľudia ešte veľmi veľakrát ako keby domotajú, že oni zmenia sebe stav bytia, že začnú vyžarovať niečo nové, ubehnú 2 týždňa a príde niečo zlé. Ale to je len doľah starej emócie, starých pocitov a ľudia sa do toho chytia a tam zase naložia a zase si to niekde vyskladajú pred sebou. Chápete, ak to myslím, toto sa ťažko vysvetľuje. To ako, neviem, ak to opísať správne, ale vy niečo pred sebou kladete a to, čo pred sebou kladete, ku vám raz príde. Rozumiete? A je to celý mix. Pozrite, ešte ďalšia vec. Ak si napríklad, že zase, ja viem, že v kúse vyťahujem peniaze, ale to je najjednoduchšie sa na tom rozprávať, alebo najjednoduchšie. Vy, ak si manifestujete napríklad peniaze, ale niekde v sebe vnútri máte, že peniaze sú zlé, alebo Ježiš, ak ich budem mať, budú mi závidieť, alebo toľko si nezaslúžim, alebo nie je to fér toľko mať, alebo že budem zlý človek, alebo peniaze kazia charakter. To je jedno, že vy sa na to naľaďujete, že ich budete mať, ale ak máte v sebe tento názor, tak ku vám toto podvedomie nebude púšťať, lebo ono nechce, aby ste boli ten zlý človek, ono nechce, aby sa vám skazil charakter. Michal, ja som si manifestovala veľa vecí a kopla som na tom dlho, až keď som prestala na tom tak lipnúť, sa to začalo diať. Hej, počúvajte, je to jedna z techník, ako keby posledná technika, keď človek príliš lipne. Dával som nedávno video aj na YouTube, že ako prestať lipnúť, čo je veľmi dôležité pri manifestovaní. To video si pozrite, pretože vykašľať sa na vaše ciele už po dlhej dobe, keď vám to nejde, je jedna z najlepších vecí, ak ste ten typ človeka, ktorý na cieli lipne. Ahoj, zaujímalo by ma, Peter sa pýta, či si skúšal niekedy psychedelika, hríby. Všimol som si, že zo pár duchovných ľudí aj na Slovensku to občas praktizuje a pomáha im to vrátiť sa k svojej duchovnej podstate. Mal som takýto trip 4 krát som to mal. Je to už dávno, bol to nádherný, zaujímavý zážitok, trvalo to dlhšie. Polovicu z toho času som premeditoval, preuvažoval nad životom. Ja nemám problém astrálne cestovať aj bez čohokoľvek, ja neviem, ľudia si dávajú napríklad DMTčko, aby astrálne cestovali. A ja nemám problém vystúpiť z tela iba tak, ale vtedy to bolo úplne zaujímavejšie. Ja nikdy nikoho som napríklad na psychedelika alebo akékoľvek substancie nenahováral, ani to neprezentujem. Veľakrát mi ľudia píšu, že ty si určite skúšal ayahuasku. Neskúšal, ja mám z takých vecí veľký rešpekt a ani ma to popravde neláka. Neláka ma toľko experimentovať s takými látkami. Aha, akurát niekto miel si nebo máš v plánu ayahuasku. Nemal, ani nemám v pláne. Neláka ma to. Na tie hry by som bol zvedavý, na to som bol veľmi zvedavý, ale nelákajú ma iné veci a látky. Pretože dýchovými cvičeniami, pôstom vedomím, keď sa vyhľadujete, aj pôstom od sociálnych sietí a tak, viete to vaše telo tak pripraviť na také brutálne zážitky a ťahať si energiu hore od prvej čakry až do 7, pekne pomaličky od spodu hore, hlavne v noci to viete mať také stavy, také zážitky, také vnemy, videnia. Pozrite, veľakrát si ľudia hovoria, že bože, ten Michal Dreník, on je tak strašne inteligentný, on má 237 IQ, on má také nápady, myšlienky, prúdy myšlienok, on je úžasný, skvelý človek. Lebo meditujem, robím dýchové cvičenia. Pôstím sa, keď to tak cítim v tom období. Idem otúžovať, držím to telo čisté, tú hlavu čistú, nezanášam to toľko. Dá sa to prirovnať DMT k astrálnemu cestovaniu? Nedá. K astrálnemu cestovaniu sa nič nedá prirovnať. DMT vám vie len pomôcť zažiť astrálne cestovanie. A zase sa niekto teraz pýta, že ako sa astrálne cestuje. No, ako aj Pedro odpísal, je na to kurz od Miška. Keď pôjdete na web michaldrenik.sk, je to najlacnejší videokurs, volá sa videokurs meditovania.
A to je, že videokurs meditovania a astrálneho cestovania. Prvá polovica, alebo tak, polovica je o meditovaní a druhá polovica je o astrálnom cestovaní. Tam máte kompletne návody odo mňa. Ako pôstíš? Nejaké info. Pôstenie, ja to volám hladovka, čo niektorých ľudí uráža, lebo to nie je hladovanie, to je vedomý pôst. Najkrajšie zážitky mám, keď mám 3-dňový pôst, proste večer sa najem normálne, ak by som sa najedol, dám si vitamíny, minerály, všetko, čo užívam a potom 72 hodín nič nejem, pijem iba vodu. Tak pôstim. Nerobím z toho halo. A môj kamarát chodíva 2 týždne, môj klient chodíva 30 dní, až takých silných chlap nie som, ja chodím 3 dní. A je to krásna očistá, minimálne na slnovrat, to je, vyčistíte telo, hlavu, bunky sa vám krásne regenerujú, oddychne si trávenie, pretože trávenie máme stále zaťažené a môžete pre svoje zdravie veľa urobiť už len keď robíte intermittent fasting, to je prerušované hladovanie, prerušovaný pôst. Prvé jedlo dňa napríklad do 12. na obed a posledné jedlo dňa o 19. o 20. a potom zase prvé jedlo jete o 12. na obed. Naučiť sa nebyť taký citlivý na ten hlad, taká padálka, že bože, som hladný. Proste trošku sa s tým naučí pracovať. Bez vody pôst? Nie, bez vody nie. Bez vody nerobím. Ja som dal minulý štvrtok celý deň na vode, bomba. Presne tak, je to paráda. Priatelia, chcel som vám povedať to o manifestovaní, čo som vám už povedal. Nechcem vás tu zahlcovať nejakými ďalšími témičkami. Hlavne si ľudia manifestujú, píše Pedro Chytrák, napríklad Eurojackpot alebo žreb a po manifestácii zapnú bazoš a pozerajú, čo si kúpia. Hej, riadny bullshit. Dobre priatelia, ďakujem vám, že ste tu boli. Som rád, že som vám mohol povedať to na srdci, čo som v sebe mal. Pretože bolo to veľmi dôležité uvedomiť si, čo je byť skutočným manifestorom. Zo všetkých strán počúvam, že vziať si pôžičku je smrť. Ja to beriem ako prechodné stanovisko a istý spôsob hojnosti. Čo ty na to? Ďakujem. Pozrite. Ak počúvate od ľudí, že zobrať si napríklad hypotéku na bývanie je smrť, tak dúfam, že to hovoria ľudia, ktorí sú finančne zabezpečení, ktorí v živote nemali žiaden úver. Najviac vám kecajú do života ľudia, ktorí život nemajú bohviaky. Ja vnímam veľký rozdiel na tom, že prečo chcete tie peniaze. Ľudia si berú pôžičky na darčeky na Vianoce. To je podľa mňa úplný debilizmus, finančná gramotnosť 0 bodov. Ľudia si berú pôžičky na to, aby išli na dovolenku. Debilizmus, 0 finančnej gramotnosti. Ak si vezmete úver na to, aby ste bývali, mne to nepríde retardované, hrozné, nepríde mi to ako smrť alebo čo, príde mi to ako normálny bežný krok, nič zvláštne. Hej, ale ak si máte brať pôžičku na bývanie, na auto, na telefón, na darčeky, na dovolenky, na mikrovlnku, na rúru, na všetko, to už nie je správne. Z môjho pohľadu. A samozrejme, všetko je o tom, ako beriete vy. Kašlite sa na názory iných, kašlite sa na môj názor. Všetko ako beriete a vnímate, ako to vy vnímate, to je najdôležitejšie. Podľa toho sa chová vaša realita. Alex si píše, ja meditujem aj na hudbe príjemnej, je to v poriadku? Nie je to priamo meditačná hudba. Je to v poriadku? Pôžička je príležitosť. Presne, Pedro. Priatelia, ďakujem vám krásne, že ste tu boli. Prajem nádherný život, nádherné všetko, čo len hľadáte v živote. Moje knižky v audioformáte, e-knihe na webe michaldrienik.sk, tlačené knihy, chcete niekomu pod stromček na Vianoce, knihu pre deti, Kupková cesta za šťastím, Alchymiu blahobytu, knihu o peniazoch. Vydal som 8 kníh, nájdete na webe goodvibes.sk. Majte sa krásne. Čaute.